Dobré ránko všetkým, vítajte pri rannej rozcvičke. Moje meno je Enrico Sloboda, som silový a osobný kondičný tréner. Robíme si spolu dneska takú menšiu malú rozcvičku na rozohriatie pred prácou ideálne. Bude vám stačiť tak minútka, dve. Takže poďme na to, začneme od hora dole, od hlavy smerom k nohám. A prvým cvikom je rotácia hlavy, čiže poďme 5 veľkých oblúčikov spolu. Prvý, druhý, tretí, čo najväčší oblúčik sa snažíme spraviť, štvrtý, piatý, vrátime naspäť, 5 opakovaní na opačnú stranu, 2, 3, 4 a 5. Urobíme záklony, predklon, záklon, 2-3 krát na každú stranu, 2 do záklonu, do predklonu 3 a rotácia hlavy do strany. Snažíme sa pozrieť za seba, takisto 2-3 krát, očami si pomôžeme takisto, 2, 3. Začneme potom veľkými kruhmi, čiže rozcvičujeme pritom ramena, 5 oblúčikov si spravíme dopredu, snažíme sa pritom tlačiť trapezové svaly dolu, takisto vzad, 2, 3, 4, 5. Teraz si uložíme ruky pekne pred seba, zafixujeme si pánvu, čiže tá sa nám netočí, nehybe a urobíme si takúto rotáciu smerom vzad, koľko nás pustí a ideme výdych dozadu. Čiže nádych dopredu, výdych dozadu. Pánva je fixovaná, poďme 3 krát na každú stranu. 3. A teraz si urobíme rotácie celé v trupe, čiže pánva je voľná. 3 krát na každú stranu, koľko vás pustí, takisto sledujeme si ruku očami. 2. Hop, hop. Dobre. Vyťahnutia teraz cez bok, čiže si dáme trošku široký stoj. A ideme, jedna ruka sa vyťahuje do strany, s výdychom budeme cítiť natiahnutie v tejto oblasti, nádych naspäť, výdych druhá strana, nádych, výdych, 5 krát, výdych 2, 3, 4, vždycky výdych do strany, 5, super. Prejdeme na oblasť pánvy, rozkružíme si ju takými menšími oblúčikmi, 2-3 krát na jednu stranu podľa pocitu, 2-3 krát potom na druhú. Ak budete cítiť niekde pri tom jemnom záklone chrbát, tak pomalšie. Super. Kto nemá problém s predklonom, tak si môžeme dať široký stoj rozkročmi a ideme pomaličky, hlavu púšťame dole, snažíme sa zostať na zem bez toho, aby sme pokrčili kolena. Uvoľníme sa, trošku predýchame, 2-3 nádychy, výdychy hlboké. Nadýchujeme sa nosom, vydychujeme kľudne ústami, poprípade môžete mať zavreté ústa celý čas. A urobíme si ešte zo pár takýchto vytočení. 2-3 krát, stále sa snažíme pozerať za seba, nie na zem. Pomaličky potom hore, rolovanie chrbtice smerom nahor. Ideme teraz cez končatiny spodné, čiže aspoň taká menšia rozcvička. Pritiahneme si koleno hore, ak budete mať niekde nejakú možnosť, tak sa prichyťte, kľudne zafixujte, napriamiť sa, podržať, takisto dozadu chytiť nohu, predná strana stehna, jemnúčko natiahnuť, stačí nám nejakých 10 sekúnd, zľahka. Takisto pôjde potom druhá, čiže takisto chytíme, zafixujeme, podržíme, to isté na opačnú stranu, zafixujem koleno ku kolenu, uvoľním. Ak budete mať ešte nejaký čas, minútku, tak ideálne sú 2 cviky kvôli chrbtici, je to mačka, pozícia mačky a kobry, čiže vykonáva sa to takýmto štýlom, pôjdete na 4, aktívne sa budete otláčať, napriamený a pôjdeme do záklonu hlavou, vyťahnuť zadok s nádychom a s výdychom vytlačiť chrbát do striežky. Znova nádych a plynulý výdych. Vytlačiť všetko, zadok skovať pod seba, od rúk sa otlačame,
Stačí nám 6-7 opakovaní. Nádych hore. Pekne zosúvadiť ten nádych s výdychom, s pohybom. 4. Nádych hore. Výdych. 5. Nádych. Výdych. 6. Ešte jedna. Pomáhame si takisto očami za seba. 7. Potom plynule prejdeme do pozície kobry. Ruky si uložíme radšej trošku viac vpred, pánva je na zemi, nohy uvoľnené. Vytlačíme sa hore s tým, že pozor na trapézy, plávame ich dolu. Dobre, čiže ramena čo najďalej od uší. Predýchate si, tlačíme ten nádych smerom do spodných rebier. 2-3 nádychy, výdychy. Ak je to v poriadku, cítite, že by sa ešte dalo, tak si ruky trošku uložíme viac pod seba. Náročnejšia pozícia. Znova do vystratých rúk, trapézy, skované. Pozeráme pekne pred seba, dýchame 2-3 nádychy, výdychy. Zase uvoľníme. Ak je to v pohode, stačí, ostanete v tej pozícii, zopakujete si to 2-3 krát. Ak je niekto náhodou ešte viac flexibilnejší, tak si ruky uloží ešte viac o niečo pod seba. A takisto ide do vystretých prepnutých lakťov. Pozor ľudia, alebo väčšinou ženy, na hypermobilné lakte, čiže radšej jemne pokrčené ako úplne dopnuté a zlomené. A uvoľníme. Toto bola ranná, rýchla rozcvička pred prácou. Dúfam, že sa budete cítiť lepšie a vidíme sa na budúce. Ahojte.